Idem si zahrať Granny na Robloxe. Tak, ideme. Dáme play. Continue. Uvidíme. Uvidíme, čo sa bude diať. Tak ja skúsim asi ísť tu. Ešte tu čo treba nájsť? Urobili, hej. Kľúč, spiderky. Pomoc, aha. Tam. Oni to už otvorili. Veaponky. Poďme, aha. Už takto pôjdem sem a teda takto von. A čo sú veaponky? Skúsim sa pozrieť. Nie. Takto asi nie. Veaponky. Skúsim toto. Crossbar. A idem streliť Granny. Idem za ňou a idem ju streliť. Kde je Granny? Tam je. Šut! Bang. Dostala. Granny dostala. Umrela na minútu. Tak ja si idem ešte nabiť. Začal ešte nájsť. Keď tak. Čako, kamoško. Musím sa pozrieť. Ešte idem si nabiť. Pre istotu. Bang. A idem si to nabiť a idem zase zastreliť, keď tu bude. Kde by mohla byť tá Granny? Granny, kde si? Pastičky. Čo je toto? Batéria. Čakaj, chceme... Kde? Hľadáme Granny práve, a nevieme, kde je. A chceme ju... Počkajte. Joj, toto som nechcel urobiť. Idem hore si po to a mračíme na minútu. Ešte je tam aj dole puška. D1. Dobre, už ideme po pušku. No tam je Granny, musí ju takto odlákať. Počkať. Ja som sa zlákol. Viete čo, ja si idem po... A tu je, na tu je. Musím si ísť rýchle po zbraň. Tu. A po náboj. Tak, a rýchle, kde? Musím ju omráčiť. Tak som strelil do nej, yes, pozor. Omračená je a rýchlo zoberiem pušku. Tu už je kde puška. Sa pozrieť. Či není hotová puška. Joj, ešte treba ju dokončiť. Dobre, tak idem sa pozrieť. Čo tu sa deje. To už asi použili toto, čo je zo zeme. Idem si ešte nabiť, kebyže sa spavnula Granny.
Šetrím. Už 57 sekúnd. Kde je Granny? A tu je. To nefungovalo, pomoc. Ideme na druhé kolo. Dobre, tak ideme na ďalšiu hru. S babičkou Aničkou Granny. Takže poďme. Tak. Čakať. Poďme. Výponky. Už viem, čo by sme mohli urobiť. Spiderky, nie sú tu tak, kde spiderky. Alebo idem... To už on zobral, takže nič. Knihu by som mohol zobrať. Posun sa. Sa nechce posunúť. Jak sa to posúva? Tak, a teraz tam dáme tú knihu. Yes. A už ideme preč. Angie Part. Ja sa idem pozrieť dole. Tu či to nie je otvorené. Zatiaľ nie a idem sa pozrieť do iných miestností. Mohol by som sa pozrieť na tú. Tu je len Teddy. Čo tam? Kde je Granny? Baterka. Idem sa pozrieť. Kde je Granny? Ona je tam. Tak. Čauko, babičko Granny. No tu môže prísť. Takže tak. No. Ja idem nájsť ďalšie veci, takže tu nič, tak ja sa skočím asi sem. Jaj! Som sa tak bál, že to nevidie. Ideme. Čakaj, kde sú tie spiderky? Od shotguny. To je až 3. Na postavanie pištolky. Tak. Na čom je toto? Neviem, ale idem nájsť ďalší kúsok z shotguny. Pozor. Takže tak. A kde by som to našiel? Možno... Tu by som nenašiel nejaký kúsok shotguny. Idem pozrieť, kde inde. Shotgun. 2 máme. Máme 2, takže poďme tam. A budem z dola. Poďme radšej z dola. Takže tak. Hej, z dola, nie? Hej, stáďal, takto dole. Takže poďme. Počkaj. To sa nedá otvoriť. Musíme ísť z druhej strany. A kde je tá Granny? No tak poďme už takto. Pozor. Ideme tam. Tak, už sme tu. Ešte potom kúsok nájsť zo shotguny.
Budeme mať celú ju poskladanú a môžeme si ju zobrať. Dala pastičku. Čakať, kde bude Granny? Ona je tam. Čo tu robíš? Hord. Musím sa pozrieť. Tu je pastička. Musím nájsť zo shotguny. Shotguny musíme nájsť. Ešte. Takže tak. Ale som sa chytil, aby to tu už nebolo. Ale no tam je. Musím nájsť zo shotguny. Zo shotguny? Ja aj to už je použité. Granny tam je bugnutá, takže dobre. Ja prehľadám si toto. Či tu kde nenájdem zo shotguny. Takže tak. Môžeme ju tam zatvoriť, takže tak. Yes. Tam ju dráždia tu Granny. Už vyšla stať a oni majú zatvoriť tam. Ja skúsim nájsť poslednú shotgunu z toho. Neviem, kde by som mohol nájsť. Som použil. Kolečko. To treba dať jesť. Tieto dvere by sa nám výponky. Musíme nájsť výponky. Takže tak, no. Idem sa tam pozrieť. Skúsim tak ísť hore. Buď poskladáme pištol, alebo nájdeme výponky a otvorím. Ja som to našiel. Som to našiel zo shotguny, yes. Len tam už dojsť dole. Všetko ja som našiel zo shotguny. Takže tak. Tu si ju poskladáme. Shotgun. Potrebujem iba náboj. A idem za babičkou Granny, no. Idem ju nájsť. Kde sa potuluje? Bang! Yes, 1 minúta omračená. Idem si po ďalší náboj. Kebyže ma chcela dakedy napadnúť. Tak. Takže tak, babička Anička. Idem sa pozrieť ešte za autom. Musím sa aj ešte pozrieť za autom, že čo je, jaký je stav. So s autom. Nedá sa naštart. Inet kárke. Kde by som našiel? To. Baterka, pepper spray. Ja musím nájsť nejaké kľúče od toho. Kde bol Granny? O minútu sa spavne. Dávať pozor.
Yes, máme to. Idem nakrmiť. Pozor. Taďa takto prejdeme. Idem to dať tej... jak sa volá? Vrane. Pozorte. Je vrana. Tak tu máš krmivo. Aha, to aj tu dáme. Si to, au. Zoberme toto. A ideme sa pozrieť. Ona tu všetkých zabíja. Ja idem na ňu zobrať pištol. Čakaj. Tak som strieľal, ono to nešlo. Joj, tam teraz neviem, jak tam pôjdem. Ja aj zozadu môžem ísť tam. Deň 2. Dúfam, nech sa vám toto video bude páčilo sa vám. Dávajte odbery a lajky pre ďalšie videjka. Čus.